Dnes ráno by som chcel, aby sme sa zamysleli nad slovami 139. žalmu, ktorý si teraz aj v celosti prečítame. Takže žalm 139. A tu nám slovo Božie takto vraví. Hospodine, Ty ma skúmaš a poznáš. Ty vieš o mne, či si sadám a či vstávam. I môj zámer zďaleka poznáš. Ty pozoruješ, či chodím, či ležím, o všetkých mojich cestách vieš. Ešte nemám slovo na jazyku a Ty, Hospodine, už vieš, čo chcem povedať. Obkľučuješ ma zo všetkých strán, svoju ruku kladieš na mňa. Žasnem nad Tvojím poznaním, je privysoko, nedosiahnem ho. Kam by som odišiel pred Tvojim duchom? Kam by som utiekol pred Tvojou tvárou? Keby som vystúpil na nebesia, si tam. Keby som si ustlal v ríši mŕtvych, si tam. Keby som mal krídla ranej zory a usadil by som sa pri najvzdialenejšom mori, aj tá by ma priviedla Tvoja ruka a Tvoja pravica by sa ma ujala. Keby som povedal, možno ma skrie tma, ale aj noc bude svetlom vôkol mňa. Veď nejaká tma nie je dosť tmavá, noc ti svieti ako deň. Tma ti jesťa svetlo. Veď Ty si mi utvoril ľadviny, v matkinom živote si ma utkal. Ďakujem Ti, že si ma predivne utvoril. Tvoje skutky sú obdivuhodné. To si veľmi dobre uvedomujem. Moje kosti neboli skryté pred Tebou, keď som vznikal v skrytosti. Utkávaný v najspodnejších častiach zeme, Tvoje oči ma videli už v zárodku. Všetko to bolo zapísané v Tvojej knihe. Dni boli určené skôr, než ktorýkoľvek z nich nastal. Ako si vážim Tvoje myšlienky, Bože, aký nesmierny je ich počet. Keby som ich mal spočítať, bolo by ich ako piesku. Len čo sa zobudím, som s Tebou. Kiež by si, Bože, zabil bezbožníka. Vzdiaľte sa odo mňa, krvilační muži. Tí sa na Teba lstivo odvolávajú a zneužívajú Tvoje meno. Hospodine, nemám azda nenávidieť tých, čo Teba nenávidia. Nemám si vari sprotiviť tých, čo povstávajú proti Tebe. Nenávidím ich, naskrze ich nenávidím. Stáli sa mi nepriateľmi. Skúmaj ma, Bože, a poznaj moje srdce. Skúšaj ma a poznaj moje zmýšľanie. Hľaď, či som na ceste trápenia a veď ma večnou cestou večnosti. Toľko prečítané zo slova Božieho. Tento žalm je jeden z najkrajších žalmov, by sme mohli povedať, ktorý opisuje pohľad človeka na Boha, ktorý zase si uvedomuje, že Boh všetko o človekovi vie. Akí sme my vlastne ľudia, že my ani dostatočne sami seba, teda svoje telo nepoznáme a myslíme si, že sme celý svet, všetko, že sme objavili a že sme všetkú múdrosť sveta, že sme spoznali. A každoročne vlastne sa nové a nové druhy zvierat objavujú, za ktoré nikdy doteraz veda nevedela. A aj oni sami si uvedomujú, že len malé percento aj okeánov sú vyskúmané, že by sme mohli vidieť, aké tam živočíšne druhy bývajú. To znamená, že ešte veľké percento, povedzme, že morských hlbín ešte sú nepreskúmané. Ale my si myslíme, že všetko vieme. Že sme už všetko objavili a že už všetkú múdrosť, všetko poznanie už máme. Ale nemusíme ani ísť do hlbokých morských, teda do morských hlbín, aby sme toto si uvedomili.
Stačí, aby sme jednoducho sa pozerali na vlastné telo, ktoré má toľko vecí v sebe, nad ktorými sú naozaj veci tiež v úžase, že nevedia za niektoré časti, niektoré údy, nevedia, čomu fungujú, za čo presne tá časť tela funguje. A jedno ako z tých možno najznámejších prípadov, to je so slepým črevom. Dodnes nevedia funkciu toho tela, tej časti tela. Ale myslíme si, že my sme všetko spoznali, aj že všetko už vieme. Ale v skutočnosti Boh je ten, ktorý všetko vie a nám on zjavuje poznanie aj o nás samých, aj o tomto svete. Boh nám cez svoje slovo dáva spoznať múdrosť, ktorá nie je z tohto sveta, ale múdrosť, ktorá prichádza z hora. Ale my si myslíme, že to nie je dostatočné a hľadáme niečo viacej. Keď sa človek aj odvážil, aj keď mal na to dosť múdrosti a sily odísť mimo túto zem, do vesmíru, tak medzi prvými kozmonautmi vlastne boli ruskí kozmonauti, ktorí odišli do vesmíru. A zaujímavé bolo vyjadrenie jedného z tých prvých kozmonautov. Spomíname, že vlastne Rusko vtedy ako SSSR vlastne bola komunistická krajina, tak vlastne všetci kozmonauti boli úplní ateisti. A jeho vyznanie, keď sa vrátil z tej prvej cesty, vyhlásil, že ja som Boha nikde nevidel, znamená Boh neexistuje. Toto bolo veľmi také zvláštne vyznanie, lebo oni veľmi len málo mohli z toho vesmíru vidieť, ale tak sebaisto vyjadril, ja som Boha nevidel. A jedno také vyjadrenie som čítal, ktoré vlastne sa nadväzuje na toto, hovorí, že ateista nenachádza Boha z toho istého dôvodu, prečo aj lúpežník nenachádza policajta. Pretože ho ani nehľadá. Ten, ktorý chce okradnúť, ten beží od oka toho, ktorý predstavuje zákon tejto krajiny. Človek, ktorý odmieta Boha, ktorý nechce uznať, že Boh existuje, on beží od toho pohľadu Božieho. Ale žalmista vlastne k tomuto sa vyjadruje v tom pozitívnom zmysle. Pane, ty si všade, ty poznáš všetko. Toto nebolo, Dávid, keď tu vlastne hovorí, keď vyznáva tieto veci, on nevymenúva tieto veci ako také nejaké veci, že keď hľadáme niečo v dome a potom povieme, no, ani tuto nie je, alebo keď hľadáme niečo, že keď máme niečoho viacej v dome a chceme preveriť, že každé z nich je na svojom mieste, tak povieme, aha, tak aj toto je tu, tanier je tu, ten druhý tanier je tu, odídeme na ďalšie miesto, tanier je tu a ako keby to bez nejakého pocitu robíme, lebo chceme len vidieť, že všetko je na svojom mieste. Dávid nerobí to tu, že jednoducho vymenúva, aha, Boh je ako on to vyznáva, že keby som aj vstúpil na nebesia, no tam je Boh. Do ríši mŕtvych, keby som išiel, aj tam je Boh. Keby som mal krídla ranej zory, keby som odišiel pri najvzdialenejšom mori, aj tam je Boh. Tam nie je taká len ako informácia, kde všade Boha môžeme nájsť, ale je to význanie v tom, že kdekoľvek by sme boli, kdekoľvek by sme sa nachádzali, čokoľvek by sme robili, Boh je tu. Boh je prítomný. Boh je s nami.
To samozrejme môže byť aj k potešeniu, ale aj k zdeseniu. Ten, ktorý hľadá Boha, ten, ktorý túži byť Bohu blízky, tak ten sa bude tešiť z toho poznania, že Boh sa neskrýva pred človekom, ale že Boh vyhľadáva človeka na každom tom mieste, kde sa aj on sám nachádza. Ale pre toho, ktorý pácha neprávosti, poznanie, alebo tá informácia, že Boh vidí, Boh všetko pozná, je informácia, ktorú nerád počuje. A najradšej by bol, keby to nebola pravda. Tiež som jeden taký príbeh o jednom vo vojne nejaké dve strany, ktoré viedli boj a jedného vysokého generála chytili a dali ho do takej veľmi malej cely. A ešte, že by to nebolo len všetko, tak aj na dverách od tej cely vlastne bola taká jedna malá dierka. A že vraj ten vojak, ktorý strážil toho generála, mal zadĺženie, že musel stále sa pozerať na toho človeka. Znamená, že ani sekundu, že by ten človek nebol pozorovaný vo všetkom, čo robil. On predsa bol v takom zatvorenom malom, nemohol čo robiť, ale predsa len ten rozkaz bol, musíte pozerať každú sekundu. A ten človek, ktorý bol vnútri, on veľakrát, že vraj aj vzdychal, aj vykrikoval, no veď toto je strašné, kedykoľvek sa snažím pozrieť ku tým dverám a vidím to oko, ktoré ma sleduje a ktoré mi nedá pokoj. A mnohí ľudia takto vnímajú aj Boha. Kde vnímajú, že všade je Boh, či mi Boh nemôže dať trošku pokoj. Že by som odišiel trošku ďalej na iné miesto a že by som tam mal trošku pokoj. Aj v Biblii nachádzame príbeh jedného dokonca proroka, ktorý mal takýto názor a takéto chcenie. Bol to však Jonáš, ktorého Boh posiela do mesta Ninive, že by zvestoval proti tomuto mestu, ktorý bol preplnený hriechom a nespravodlivosťou. Ale on asi nečítal nikdy, alebo nechápal s vážnosťou tieto slová, ktoré Dávid napísal, lebo on sa rozhodol urobiť presne to, ujsť z Božej prítomnosti. Nastúpil na loď, pravdepodobne do najvzdialenejšieho miesta, ktoré poznal, ktoré ľudia vedeli, a povedal si, ja nejdem tam, kde Boh chce, aby som išiel, ale pôjdem tam, kde som ja chcel, aby som išiel ďalej od Božej prítomnosti. Ale samozrejme, vieme z príbehu, že sa mu to nepodarilo, pretože aj v tej situácii bol Boh. A dokonca aj v tej jeho neposlušnosti Boh ho zachraňuje tým, že rozkazuje veľkej rybe, aby ho priviedla späť na súž. Boh teda pozná všetky veci, ktoré sa týkajú nás. Pozná nás lepšie ako aj my sami, čo by sme sa mohli poznať. A on hovorí ku nám, on nás oslovuje a stále nás volá, aby sme ho nasledovali, aby sme mu slúžili, aby sme svoj pohľad upriamili na neho. Že by sme sa nepozerali stále len na seba, len na veci, ktoré sú pominuteľné, veci, ktoré sú krátkeho veku, ale aby sme sa obrátili k nemu a že by sme hľadali a túžili po večnosti.
A žalmista v tomto žalme hovorí o tom Božom svetle, ktoré vlastne je také vzácne a také významné, že my sami vieme, že mnoho vecí nemôžeme robiť v tme a každý sa teší na ráno, aby sme mohli veci dokončiť, lebo sa lepšie vidí, neporovnateľne lepšie sa vidí cez deň ako v noci. Ale je zvláštne, aby sme mohli povedať, že aj tragické, že v duchovnom zmysle, v duchovnej oblasti človek si vyhľadáva radšej tmu ako svetlo. Nehľadá svetlo, netúži po svetle, ale hľadá tmu. Ale slovo Božie nám vlastne hovorí o tom, že aj do tej tmy vlastne Boh prichádza k nám. On prichádza aj do tej tmy, aj keď tá tma ho nemôže pohltiť, ale on ako to svetlo prichádza a chce nás vyslobodiť, chce nás vybrať, chce nám pomôcť, chce nás zachrániť. Pretože od nášho počatia on nás pozná. Aj predtým, než sme boli počatí, on vedel o nás. A on pozná naše dni a pozná náš aj posledný deň. A či to nie je najlepšie tak urobiť, že by sme práve tomu, ktorý pozná náš prvý deň, ktorý pozná náš posledný deň, že by sme jemu dôverovali aj za všetky dni, ktoré sú pomedzi. Koľkokoľvek nám ich Pán Boh dáva, ak pozná prvý deň, ak pozná posledný, tak bude poznať aj tie dni, ktoré sú medzi. Ale ako som povedal, pre mnohých ľudí tma je milšia, vzácnejšia. To by sme mohli naozaj veľa vecí spomenúť, že čo asi je dôvodom na to. Ale vnímame, že vlastne aj v Novom zákone, aj Ján v svojom prvom liste aj o tom hovorí. A Ján sa v svojom evanjeliu dotýka. Je to téma, ktorá sa opakuje aj v Novom zákone, ktoré sa pýtajú, ako je to možné, že človek bol v tme a potom prišlo veľké svetlo a človek videl to svetlo, ale si povedal, radšej ja zostanem v tejto tme. Možno je to čiastočne aj zo strachu, lebo keď je niečo neznáme a ak sme žili v tme celý svoj život, prechod do svetla nie je vždy príjemný. Nie je vždy ľahký. Strach z neznámeho je veľakrát ten, ktorý nás znemožňuje, že by sme aj Bohu slúžili, že by sme aj ľuďom okolo nás slúžili, že by sme naplno boli odovzdaní Pánovi. A žalmista hovorí o tej skutočnosti, že on nás pozná, že on je stále pri nás a že vtedy, keď je on s nami, kdekoľvek sa nachádzame, nemusíme sa obávať o zajtrajší deň. Nemusíme sa obávať dokonca aj ani pred smrťou. Nemusíme sa obávať, pretože on je s nami. Preto bolo také významné a ešte stále je významné slovo, alebo teda meno, ktoré nachádzame, že Izaiáš hovorí o tom, ako sa bude volať ten, ktorý príde.
Immanuel, čo už aj veľakrát my sme si povedali, že znamená Boh s nami. Toto meno je také významné, lebo to nie je len obyčajné meno, ale je to vlastne aj opis toho, ktorý mal prísť a ktorý prišiel. Boh s nami znamená, že Boh bude stále s nami. A Pán Ježiš pred svojím odchodom tiež toto potvrdil a sľúbil, že bude s nami až do skonania sveta. Alebo, že by sme si my to privlastnili, ak náš koniec príde predtým, než on príde na túto zem, tak môžeme si tie slova privlastniť, že ja budem s tebou až do tvojho posledného dychu, ale aj vtedy ťa prevediem k sebe do večnosti. No nie sú tieto slova, ktoré povzbudzujú. Slová, ktoré v nás vyvolávajú vďaku a oslavu toho, ktorý nám dal život, ktorý udržuje náš život, ktorý učinil všetko, aby sme mohli žiť, aby sme mohli byť zachránení. Ani jedna druhá vec, ani jedna druhá osoba nám nemôže v tom pomôcť, nemôže nás v tom zachrániť. Už aj tiež to viackrát som vlastne spomínal to, že jar je pre mňa veľkým takým obrazom toho nového života, ktorý Boh dáva. A znovu sa z roka na rok neprestávam žasnúť nad tým, že vnímame niečo, čo je suché alebo proste bez listov, také holé halúzy a zrazu len po pár týždňov nachádzame krásnu prírodu, krásne všetko, ktoré nám hovorí o tom, že vlastne aj po smrti, lebo zima v istom zmysle je smrť, aj po smrti prichádza nový život. Môže prísť nový život. A v Ježišovi Kristovi je tiež nám toto zasľúbené. A keby sme sa mohli pýtať, že a kde je vôbec Boh, alebo keby sa niekto pýtal, že a kde je vôbec Boh, možno by sme mohli odpovedať, a kde nie je? V čom nie je jeho ruka? Ak by sme povedali, že toto, čo len vidíme svojimi očami v záhradách, v domoch, ktorý človek by mohol také krásne kvety, alebo stromy, alebo čokoľvek by sme videli z vegetácie, čo je to, čo by človek vedel vymyslieť, alebo sám vytvoriť. My vieme z papieru robiť kvety, áno. Vieme ich aj z plastiky urobiť však. Ale takéto kvety, ktoré nachádzame, také by sme nikdy nemohli vytvoriť. Ani v jednej laboratórii. A aj slovo Božie nám potvrdzuje, že ale aj tak tie kvety, tá tráva, dnes sú tu, zajtra už nie sú. Ak nad kvetom sa môžeme tešiť, a z kveta sa môžeme tešiť, nad kvetmi, nad rastlinami sa môžeme žasnúť, ako krásne to vyzerajú, ako krásne voňajú, alebo ja neviem čo, ako to rozkvitlo, alebo ako to vyzerá. O čo viacej by sme mali žasnúť nad tým, ako nás Boh stvoril. Žalmista to aj
vyznáva. Keď hovorí, že ďakujem ti, že si ma predivne utvoril, tvoje skutky sú obdivuhodné a to si veľmi dobre uvedomujem. My ako generácia sme prišli do toho, že presný opak je to, čo si uvedomujeme. Dnes sa všade reklamuje, alebo podstrča sa plastická chirurgia ako spôsob. Všetko to, čo Pán Boh vám nedokončil, dovoľte, že by sme my to dokončili. Že by sme my to dorobili. Že by sme my urobili krajším, dokonalejším, alebo neviem ani čo všetko. A toľko je príkladov a príbehov tých, ktorí zomreli, pretože tie chemikálie, ktoré do svojho tela na ten spôsob vkladali, sú toxické, sú jedovaté a že ich to jednoducho zabilo. Diabol je ten, ktorý nám chce položiť pred nás ten obraz toho, že človek nie je za nič. Že človek je hlúpy, že človek je slabý, človek je nedokonalý a radšej by bolo, keby sa nikdy ani nenarodil. Viete, v istom zmysle všetky tieto veci sú pravdivé, ale to je len polovica pravdy. A to pokračovanie hovorí, ale aj vtedy, keď sme hlúpi, Boh dáva svoju múdrosť človekovi. Aj vtedy, keď sme slabí, Boh nám dáva silu. Aj vtedy, keď sme stratení, Boh nám dáva cestu. Ale tú druhú polovicu tej pravdy nikdy nebudeme počuť z úst toho, ktorého aj Pán Ježiš nazýva otcom lží. Pán Boh nám dal život, ktorý veľmi často my ako ľudia ním pohrdame a nevážime si, jednoducho nechceme vôbec nič mať ani s Bohom, ani... Je to naozaj smutné, keď vlastne máme takú situáciu, že dieťa nechce vedieť nič za svojho otca alebo za svoju matku. A Boh takú bolesť prežíva každodenne z toho, že milióny ľudí na tejto zemi, alebo ktorí žili a ktorí ešte len budú žiť, sú takí, ktorí nechcú mať nič s ním. A každé podanie ruky odstrčajú. Každé slovo, ktorým sa snažia prehovoriť, oni zahriaknú a jednoducho zapchávajú svoje uši a nechcú počúvať. V svojom vyznaní žalmista Dávid hovorí alebo praje si o tom, že by Boh bol ten, ktorý ho bude viesť, ktorý bude aj skúmať a ak by sa aj našiel na tej ceste trápenia, alebo na tej ceste, na ktorej nie je všetko ako si prajeme, alebo ako by bolo ideálne, ale že by aj taká cesta mohla viesť do večnosti k Pánovi. A to je naozaj ťažká modlitba za modlenie. Pane, prosím ťa, aby aj táto cesta, makar ma vedie aj cez trnie, cez ťažkosti, aby viedla k sláve. Aby viedla do večnosti, aby viedla do tvojej prítomnosti. My by sme najradšej prosili, ale Pane, daj preč tieto bodliače, daj preč túto nepríjemnú, ťažkú cestu. Daj mi rovnú cestu, daj mi
pistu avionsku, po ktorej by som mohol chodiť. Ale aj v tom našom trápení, aj v tom našom živote, ktorý vie byť ťažký, Boh môže k nám prejaviť svoje milosrdenstvo a svoju lásku, ak aj my vlastne to jemu dovolíme. A Boh môže, aj dáva nám svoje potešenie aj v tých chvíľach, aj cez svoje slovo, alebo cez aj našich blížnych. Boh ku nám stále hovorí. Aj my, vlastne na nás je, či sa pred tým Božím slovom zatvoríme a že nebudeme chcieť počúvať, alebo sa otvoríme a že ho budeme, Pane, hovor ku mne, počúvam, chcem počúvať tvoj hlas, alebo počúva služobník tvoj, ako to aj chlapec Samuel vyznával. Nerozumiem, ale počúvam. Nevidím pred sebou cestu, ale spolieham sa na teba, pretože ty si priniesol to svetlo. Ty si dal, aby som mohol až do toho cieľa prísť. A preto ti budem dôverovať a preto sa budem na teba spoliehať. Tiež by sme aj my mohli mať podobné význanie vo svojom živote, že dôverujeme Pánovi aj napriek zlým veciam, ktoré sa nepriateľ snaží nám podhodiť na cestu. Že by sme aj napriek tým veciam, ktoré prichádzajú do nášho života, ktoré sa nám nepáčia, ktoré nerozumieme, ktoré nás bolia, ktoré spôsobujú aj zmätok, že by sme aj v tom dovolili, že by aj cez to Boh ku nám hovoril. Pretože On, ktorý stvoril nás, ktorý pozná aj tú najmenšiu bunku, ktorá je v našom tele, On pozná situáciu, v ktorej sa nachádzame. A to nikdy nesmieme zabudnúť. On nás pozná. On vie, kde sme. A On je ten, ktorý nás vedie, aby nás priviedol aj k tej večnosti. Veľmi vzácny obraz, ktorý verím, že aj vy poznáte, aj v takých situáciách je ten, nenazval by som to príbeh, ale ako taký krátky text, tie stopy v piesku, kde človek sa pozerá na svoj život, kde na mnohých miestach sa vidia dva páry stopov v piesku a potom v jednej časti tam je len jeden pár stôp. On hovorí, že vidíš Bože, túto keď mne bolo najťažšie, len však tieto dve nohy sa vidia, len jeden človek si ma nechal samého, aby som v tom išiel. A vtedy Boh odpovedal, nie, ja som teba vtedy niesol. Keď by sme my mohli prepoznať každú takú chvíľu, kedy Boh aj nás niesol a alebo možno v tejto chvíli nás nesie cez údolie, cez to miesto, ktoré je boľavé alebo ťažké. A že by sme o to viacej sa privinuli k nemu. Aby sme v ňom hľadali a našli útočisko. Tiež by sme aj my mohli prepoznávať v takých chvíľach, čo Pán koná v našom živote. A že by sme mali srdce, ktoré bude ďakovať a ktoré bude oslavovať ho za každé takéto jeho dobrodenie. Amen.